Z denníčka svätej Faustíny. Živá hostia, moja jediná sila, prameň lásky a milosrdenstva, obklop celý svet, posilňuj slabé duše. O požehnaná chvíľa a okamih, v ktorom nám Ježiš zanechal svoje najmilosrdnejšie srdce. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutý testament Božieho milosrdenstva pre nás, a zvlášť pre úbohých hriešníkov. Svätá hostia, v ktorej sa ukrýva telo a krv Pána Ježiša ako dôkaz nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešníkov. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutý večný život z nekonečného milosrdenstva hojne udeľovaný nám a zvlášť úbohým hriešnikom. Svätá hostia,
ktorej je obsiahnuté milosrdenstvo Otca, Syna i Ducha Svätého k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutá nekonečná cena milosrdenstva, ktorá splatí všetky naše dlhy a zvlášť dlhy úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý prameň živej vody, príštiaci z nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý oheň najčistejšej lásky, ktorý horí v lone večného Otca ako v priepasti nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý liek na všetky naše choroby, liek vyvírajúci z nekonečného milosrdenstva ako z prameňa pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnuté spojenie medzi Bohom a nami skrze nekonečné milosrdenstvo k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, v ktorej sú ukryté všetky city najslačieho Ježišovho srdca k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, naša jediná nádej vo všetkých utrpeniach a protivenstvách života. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred temnoty a vnútorných aj vonkajších búrok. Svätá hostia, naša jediná nádej v živote i v hodine smrti. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred neúspechov a hlbokých pochybností. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred falošnosti a zrady. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred temnôt a bezbožnosti, ktorá zaplavuje zem. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred smútku a bolesti, v ktorej nás nikto nechápe. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred námach a jednotvárnosti každodenného života. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred našich nesplnených nádejí a námach. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred nepriateľských striel a útokov pekla. Svätá hostia, dôverujem ti, keď ťažkosti budú presahovať moje sily, keď uvidím, že moja námaha je márna. Svätá hostia, dôverujem ti, keď búrky zmietajú mojim srdcom a vyľakaný duch sa prikloní k pochybnostiam. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa moje srdce bude chvieť a smrteľný pod mi zrosíčalo. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa všetko sprisahá proti mne a hlboké zúfalstvo naplní moju dušu. Svätá hostia, dôverujem ti, keď môj zrak prestane vnímať všetko, čo je dočasné a môj duch prvý raz uzrie neznáme svety. Svätá hostia, dôverujem ti, keď moja práca bude presahovať moje sily a neúspech bude môjim stálym údelom. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa mi bude zdať ťažké čnostne žiť a prirodzenosť sa bude búriť. Svätá hostia, dôverujem ti, keď budú proti mne namierené nepriateľské údery.
Svätá hostia, dôverujem ti, keď ľudia zavrhnú moju námahu a úsilie. Svätá hostia, dôverujem ti, keď tvoj rozsudok zaznie nado mnou, vtedy dôverujem v more tvojho milosrdenstva. O Ježišu, ukrytý v hostii, môj sladký učiteľ a verný priateľ, o aká šťastná je moja duša, že mám takého priateľa, ktorý mi vždy robí spoločnosť. Necítim sa osamotená, hoci som o samote. Ježišu, hostia, poznáme sa, to mi stačí. Nikdy nemluv, že nemám času na modlitve. Nikdy nehovor, že nemáš čas na modlitbu. Treba stanúť v pravde i povedieť, Bože, nekocham ťa. A treba sa postaviť k pravde a povedať, Bože, nemilujem ťa. Nie jesteš dla mňa nikým vážnym. Nie si pre mňa nikto dôležitý. Zapamätajte, kohani, na celé życie. A toto si zapamätajte, drahí, na celý život. Zawsze znajdziesz czas dla kogoś. Stale si znajdziesz czas pre toho, kto jest dla ciebie ważny i kogo bardzo kochasz. Kto jest pre teba dôležitý a koho veľmi miluješ. Nigdy nie będziesz miał czasu dla kogoś. A nigdy nie budeš mať čas pre toho, kto jest ci obojętny, jest nieważny dla ciebie. Kto jest pre teba nepodstatný. Rozumiecie? Rozumiete tomu? Nie mówcie nigdy, że nie macie czasu na modlitwę. Nie hovorte, prosím vás, nikdy, že nemáte čas na modlitbu. Bo pravda je iná. Lebo pravda je iná. Je strząsająca. Je doslova treskúca. Ja ciebie, Jezu, po prostu nie kocham i nie jesteś dla mnie ważny. Ja tebe, Ježiš, teba, Ježiš, nemilujem. Ty si pre mňa nepodstatný. Po raz kolejny dzisiejszego dnia muszę stanąć w prawdzie. Že nakoniec dnes musím sa postaviť pravde do očí. Na všetko miałem čas. Na všetko som mal čas. Vykonávam dzisiaj 3000 telefónov. Mal som dnes 3000 telefonátov. Siedziałem kilka godzin wieczorem przed telewizorem. Niekoľko hodín dnes večer som bol pred televíziou. Siedziałem kilka godzin na internete. Niekoľko hodín som bol na internete. Cały dzień słuchałem rádia. Celý deň som počúval rádio. Na všetko miałem čas, tylko nie dla ciebie. A na všetko som mal čas, jedine nie na teba. Prisľúbenia Boha Otca tým, ktorí sa aspoň trikrát týždenne vrúcne budú modliť tieto litánie. Vytrhnem ťa z rúk protivníka viditeľným spôsobom. Odstránim prekážky, ktoré ti bránia v ceste k dokonalosti. Pridám ti anjela, aby ťa vnuknutím ochránil od nástrah hriechu. Vytrváš na ceste čnosti. Dobre spoznáš svoje nedostatky. Dostaneš silu vymaniť sa z hriešných návykov. Upevním v tebe vieru, nádej a lásku. Vytrhnem ťa z hmotnej biedy. Tvoja rodina bude žiť vo svornosti, vo vzájomnej láske. Kto chce pomôcť svojim blížnym, musí sa modliť tieto litánie denne aspoň pol roka. Prisľúbenia Ducha Svätého. Tieto litánie sa budú šíriť ako lavína. Kto tieto litánie dá inému, má účasť na jeho modlitbách. Nech povie Duchu Svätému, na aký úmysel chce obetovať zásluhy, pokiaľ si ich nechce nechať pre seba. Ranná modlitba. Večný Oče, obetujem ti dnes všetko utrpenie ľudstva, každú ľudskú prácu, modlitby a všetko, čo dnes naplní môj deň. A v spojení s utrpením tvojho milovaného syna, Pána Ježiša Krista, z moci lásky, skrze ruky Panny Márie, na tvoju česť a slávu, aby ťa všetci ľudia hľadali, nachádzali
a milovali a za spásu duší vytrvale a úprimne sa modlili. Amen. Prosby o Ducha Svätého. Pane Ježišu, obnovuj v nás zázrak prvých turíc. Daj nám túžbu láskou dobývať svet pre Teba a pre Tvoje kráľovstvo. Daj nám Ducha Svätého, dobyvateľa lásky, Ducha apoštolov, ktorí ťa niesli do celého sveta, Ducha mučeníkov, ktorí za Teba umierali, Ducha bojovníkov, ktorí ťa vyznávali. Daj, aby sme boli kresťanmi duchom, srdcom a činom. Daj, aby náš život, i keď za vše biedny, nebol neužitočný. Chceme i my budovať cirkev, Tvoje kráľovstvo. Amen. Litánie k Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Duchu Svätý, zostup z trónu svojej velebnosti a vybuduj si stánok v srdci svojho služobníka. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý si s Otcom i Synom uctievaný, nauč ma žiť v stálej prítomnosti Božej. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý si s Otcom i Synom uctievaný, nauč ma žiť podľa vôle Najvyššieho. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý sídliš v srdci Božieho Syna, nauč ma poznávať ťa a úprimne milovať. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý sa stáraš o slávu Boha Otca, nauč ma žiť v odovzdanosti a v úplnej dôvere v Boha. Buď zvelebený. Duchu Svätý, znamenie ohnivých jazykov, zapáľ v mojom srdci oheň svojej lásky. Buď zvelebený. Duchu Svätý, tajomná holubica, nauč ma chápať sväté písmo. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý nemáš tvár ani meno, nauč ma správne sa modliť. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý hovoríš ústami prorokov, nauč ma žiť v pokoji a vo vyrovnanosti ducha i duše. Buď zvelebený. Duchu Svätý, horiace ohnisko lásky, nauč ma žiť múdro a trpezlivo. Buď zvelebený. Duchu Svätý, darca všetkých darov, nauč ma žiť v pokore a skromnosti. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pretekajúca pokladnica milostí, nauč ma chápať cenu utrpenia. Buď zvelebený. Duchu Svätý, bezodná pokladnica milostí, nauč ma správne využívať drahocenný čas. Buď zvelebený. Duchu Svätý, z pokladnice, ktorého neubúda, chráň ma od každej nelásky a pýchy. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorého bohatstvo nikto nespočíta, nauč ma čeliť zbytočným predstavám a myšlienkam. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pre mnohých darov, nauč ma vyhýbať sa neužitočnej činnosti a planým rečiam. Buď zvelebený. Duchu Svätý, z ktorého plnosti sme všetci prijali, nauč ma mlčať a vedieť prehovoriť v pravý čas. Buď zvelebený. Duchu Svätý, láska večná, nauč ma dávať dobrý príklad iným. Buď zvelebený. Duchu Svätý, dobrota nekonečná, daj mi vytrvalosť v dobrom. Buď zvelebený. Duchu Svätý, sladký učiteľ, nauč ma správne zaobchádzať s ľuďmi. Buď zvelebený. Duchu Svätý, milý priateľ duší, nauč ma nikoho neposudzovať a na krivdy nikdy nespomínať. Buď zvelebený. Duchu Svätý, obšťastňujúce svetlo duše, nauč ma vidieť potreby iných a nezanedbávať dobré skutky. Buď zvelebený. Duchu Svätý, oče úbohých, daj mi poznať moje chyby. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý konáš v dušiach zázraky, veď ma bdelosťou k dokonalosti. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pred ktorým nič nie je utajené, nauč ma unikať osídlam diablovým. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý poznáš budúcnosť vesmíru, pomôž mi vymaniť sa z područia tela a diabla. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý poznáš i moju budúcnosť, zverujem do Tvojej ochrany i moju rodinu,
priateľov, dobrodincov a všetkých ľudí. Buď zvelebený. Duchu Svätý, s Tvojou božskou pomocou, nauč ma žiť na česť a slávu Božiu, k spáse duší a k radosti Matke Božej, aby som mohol umrieť ako užitočný sluha. Amen. Amen. Pochváľ Ježiš Kristus, bratia a sestry. Tak dnes by som, ja sa volám teda Michal, som z Vedenského spoločenstva a chcel by som vám tak povedať také svedectvo ohľadne jednej veci. Som vám v minulých častiach spomínal napríklad Ega, Straku, Michala, to je taký reper, taký známy, ktorý spieva takú piesne, že žijeme len raz. A už som vám predchádzajúci, môžete si pozrieť, hovoril o tom, že ako sme začali, prečo sme vlastne začali, čo si ono myslí a tieto veci. A pred mesiacom a pol mi, alebo pred dvoma mi napísal jeden odsúdený z Čech, z Mírova. A chcel by som vám to prečítať, ale chcel by som vám čo povedať. Mírov je väznica, z ktorej utekol Kajne, keď si dobre pamätáte. Je to druhá najťažšia väznica v Čechách. A za normálnych štandardných okolností, čo sme sa pýtali, 12 rokov tam nebol žiadny koncert. To znamená, že je tam podstav príslušníkov, to je asi všade, v každom oddelení a v každej väznici. A vlastne veľký problém je sa tam dostať. A za štandardných okolností sa nedokážem do takéto väznice dostať s nejakou kresťanskou kapelou. Je to proste nemožné, lebo proste stojí to veľké úsilie, musí s tým súhlasiť riaditeľ a viete, jak to funguje, že nie všetci riaditeľi a kráčovské sú vôbec sú pokrstení. A v Čechách je to ešte, by som povedal, také viac vypuknuté alebo vypuklé, že proste, že je to taký problém. Ja napríklad posielam takéto žiadosti riaditeľom a prečítam vám to a potom sa trošku k tomu o tom porozprávame. Takže ja vám prečítam taký ten dopis, ktorý mi prišiel a ktorý súhlasí aj so zverejnením, ako samozrejme, že... Vážený pane Libante, jmenuji sa Honza, je mi 25 let a sedím za vraždu ve viesnici Mírov. Poprvé som sa o vás dozvedel, kdy ste uspožádal perfektný koncert Ega u nás ve viesnici. Bylo to skvelé oživenie. Ďakujem vám. Spomínam si na jednu situáciu, ktorá dokladá, jak chytše šírite Boží slovo. Ja som viežící, ale je tady spousta lidí, ktorí mají postoj typu. Kdyby si viežil, tak nepácháš. A práve jeden z nich mi po koncerte řekl, že je rád za to, že se za neho Ego pomodlil. Tento odsudený sa práve díval z okna. Nebol dole. Nesel dole, bol iba v okne a videl, jak sa Ego za ňom modlí a toto mu zmenilo. Teraz pokračujem ďalej. Od Ega sa mi nejvíce líbi píseň Žijeme len raz, ktorá mňa inšpiruje, motivuje a už svým textem. Moc sa mi líbi vaši dojemné příběhy, ktoré ste vkládali medzi písne, protože sa mne velice dotkli mého srdce. A myslím, že nejen mého. Už nevím, který to byl, ale při jednom příběhu se mnohem více uvedomil, jak moc je důležitý lidský život a co musí být pro matku ztratit dítě. Na čo jsem zase začal přemýšlet o důstojné omluvě pozůstalým. Nejdříve se k činu přiznal, ale poté jsem měl obhájce, který měl taktiku vinu popírat, takže i když jsem se chtěl omluvit a doslova jsem cítil povinnost projevit sebareflex, nemohl jsem. Čo znamená, že on se chcel, on někoho zavraždil a chce se pozůstalým omluvit. Pozůstalí dostali pouze formální dopis, ve kterém bylo, že mě mrzí táto nešťastná událosť a môj dopis, čo považujú za dosť nedôstojné a nemravné.
Pamatuj si, že som dokonce napsal dlouhý omluvný dopis až po soudech a poslal som ho pani obhajkyne ke kontrole. Že klami, že je hezký, ale že se ešte omlouvať nebudú, protože bude ešte dovolání. A dopis mi nevrátila. Po vašem koncerte nasledovala stejná situácia. Stál som, cítil potrebu sa omluviť, ale nechtel som jít proti obhajci, ktorý to nechtel. V práci se ke mne dostala vaša brožúrka Novinky z Dizmasu, kde som si znova pripomnel koncert u nás a znova som četl príbehy, ve ktorých je tolik dobra, že som si řekl, už dosť. Bůh vám žehnaj za to, co děláte pro lidi. Rozhodl som sa, že udělám to, co považuji za správne, i když to ostatní niekto správne nepovažuje. Žijeme len raz. Omluvím sa. Udělal som strašnivou vec, ktorá mne moc mrzí a nedokážu si predstaviť, čo prožívajú pozústale, když vím, jak moc chybí své mamce a to som pouze vo vězení. Kteří prišli o tak blízkeho človeka, natož, když se o mne určite myslí, že som bezcitný vrah díky spôsobom obhajoby. Už som napsal návrh omluvního dopisu, ktorý bych chtěl poslat, ale začali mi napadat otázky typu: Není příliš pozdě, je to 2,5 roku. Neublížil jim ještě více? Neotevřu starou ránu? Přijmou moji omluvu? Jsou věřící? A tak dále. Proto, pane Libante, chci vás poprosit, zda byste se mohli pomodlit za duše zomrelého a pozůstalé. Aby mi dokázali odpustit i za mě, aby ich všetky pochybnosti vzal odvahu a omluvil se. Pred 2 týždňami alebo 3 som sa dopis od toho odsúdeného, ktorý mi povedal, že už napísal a poslal omluvný dopis tejto rodine. My sa to modlili a ja som pozbudzol, aby to spravil. Keď to spraví z hĺbky srdca, keď sa to pomodli, pozve Ducha Svätého. Takže všetko to je vždycky na Božú slávu. To len niekedy diabol nám bráni v tom, aby sme sa ospravedlili za to, čo sme spravili. Za to, za čo sa hanbíme. Lebo si myslíme, aké to bude mať následky. Ale verte mi, že skrúšený duch je milý pred Bohom. A tak vidíte, že tento svet nechce. Nechce omluvu. Nechce to. Chce vždycky len niečo tu. Mať sa tu najlepšie. Ale to vytrvalosťou Duch Svätý ho pohanal k tomu a vždycky si použije niekoho. A práve v tejto väznice, tejto Mirov, aby som to premostil na toho Ega, bolo to, že my Ega použijeme ako trojského kona. Keď neviete, čo to je, je to to, že pošleme ako v úvodzovkách v ich svetských očiach niečo vzácne. Takže ja im napíšem, pán riaditeľ, Michal Ego Straka chce k vám prísť vystúpiť. Za vystúpenie bere 4000 eur, čo je pravda. Ale vo vašom prípade to spraví z vlastnú aparatúru, s vlastným zvukárom a na vlastné náklady. Všetko zadarmo. A tak takto sa niekedy dostaneme tam, kde by sme sa štandardne nedostali. A práve Michal nás takto dostal do väznice Mirov, kde by som sa v živote nedostal. A tam som mohol medzi týmito piesťami povedať aj svedectva o tom, že Boh je živý a ukázať im, že Boh sa mení. A nie, že Boh sa mení, ale že oni sa majú zmeniť. A to je dôležité. A chcem povedať, že odtiaľ už s Mirovami napísali 7 ľudia, ktorí si s nami dopisujú, ktorí s nami vyplujú biblický kvíz a ktorí ďalej evangelizujú. Tak som sa s vami chcel to podeliť. Jak to vnímam. Jako pán si môže použiť hocikoho a hocikde. A je to na nás, aby sme s ním kráčali, aby sme vedeli využiť každú príležitosť, ktorú nám Boh dáva. Aby sme mali predsudky, aby sme sa nepohoršovali len kvôli tomu, lebo nám sa nechceli kročiť. Tak ja sa za to modlím, aby boli zlomené tieto puta toho klamstva,
aby ste vykročili, aby sa modlili. A namiesto toho, aby sme ohovárali alebo osočúvali, sa toho človeka pomodlili. Tak vám to žehnám a prajem. S Pánom Bohom. Ešte ťa na záver chcem poprosiť. Pridaj sa k nám vo večerných modlitbách každý deň o 8 hodine večer. Budeme sa modliť aj za teba. Kleoniče píše: Týchto lístkov mám veľa. Nerozmýšľala som nad tým, ako ich dobre schovať, nakoľko som bola nasytená Otcovou nepretržitou prítomnosťou. Keď si v hojnosti, nemyslíš na čas hladu. Páter Pio mi vtedy slúbil, že pôjdem s ním k Ježišovi. Ak sa to nesplnilo, bola to moja chyba. Kto vie, koľko iskier, ktoré vyšli z toho ohnivého srdca, sa stratilo. Dnes, keď je hlad, sa snažíme zbierať aj popol. Tieto poznámky odhaľujú Otcovu veľkú túžbu chcieť nás vyzdvihnúť láskou vysoko, okamžite. Okamžite tak, ako nám to jedného dňa sám povedal. On miloval božsky. Nenútil nás, ale lákal nás konať dobro. Jedného dňa bol v zákrstí, poboskala som mu ruku a nemala som mu už čo povedať. Pozrela som sa na neho a spýtala som sa ho: Páter môj, povedzte mi, kto ste? Ja vás naozaj nerozumiem. Ty mi nerozumieš? Hovorí Pater Pio. Som jeden brat. Trápenie duši a požierajúci oheň, odpovedal. Pri spovedi mi vždy povedal: Ponáhľaj sa vyprázdniť a výjsť zo seba, aby Ježiš mohol vojsť a kráľovať ako zvrchovaný pán. A ďalšia veta, ktorú mi najčastejšie adresoval, bola táto: Dávaj si pozor na bodnutie tohto ja za každým, keď sa vynorí alebo sa vzbúri. Pomaly, po troške, nakoniec zomrie. Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Keď som prišla na polnočnú, hneď na začiatku svätej omše som sa pohrúžila do hlbokej sústredenosti, v ktorej som videla betlehemskú jaskinku plnú veľkého svetla. Pána Mária vinula Ježiška do plienočiek, naplnená veľkou láskou, ale svätý Jozef ešte spal. Až keď Božia Matka uložila Ježiška do jasličiek, Božie svetlo zobudilo Jozefa a aj on sa začal modliť. Po chvíli som však zostala sama s malým Ježiškom, ktorý vystieral ku mne svoje rúčky.
Pochopila som, že si ho mám vziať na ruky. Ježiško si pritúlil svoju hlávku k môjmu srdcu a s hlbokým pohľadom mi dal poznať, že mu je dobre pri mojom srdci. V tej chvíli mi Ježiško zmizol a zaznel zvonček na sväté príjmanie. Moja duša omdlievala od radosti. Mária, ty nás zhromažďuješ pri chudobných jasliach svojho najmilšieho syna. Spolu s tebou chceme zaplniť prázdnotu, ktorú mu mnohí pripravili, a odovzdať narodenému spasiteľovi lásku svojich srdc. V tebe chceme milovať Ježiška, bojovať proti hriechu a prinášať zadozučinenie za toľký chladanie vďak, ktorý sa mu dostáva od mnohých srdc. O Mária, priveď ľudstvo k pravej láske k Ježišovi, ktorý sa z teba narodil pre spásu všetkých. Ďakujeme ti, že konáš v skrytosti, tichosti a pokore víťazný plán svojho nepoškvrneného srdca s triumfom milosrdenstva a odpustenia. Ježišu, klaniame sa ti vo všetkej láske a pokore, akej sme schopní. Ožiar nás dnes jasom svojho božského svetla, ktoré rozsievaš všade navôkoľ, a naplň nás nesmiernou bázňou voči tebe, ktorý si sa natoľko ponížil, že si sa stal jedným z nás, aby sme ťa my mohli dosiahnuť. Velebíme tvoje božstvo ukryté v maličkom dieťatku a ponúkame ti celé svoje srdcia. Zverujeme ti prenasledovaných, trpiacich i tých, ktorí nepoznajú tvoju lásku, a zvlášť úbohých hriešnikov. Zatvor, prosím, celé ľudstvo do mora svojho nepochopiteľného milosrdenstva. Svätá Faustína, oroduj za nás, nech sa naše srdcia stanú milým a pohodlným príbytkom pre Pána a Kráľa celého sveta. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posielaš svojho svätého ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie,
dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený. Pre každý národ je dôležitá rodina, zvyky a tradície a je na nás, aby sme odkaz našich kresťanských predkov odovzdávali ďalej našim deťom. Ťažké chvíle sa dajú prekonať len v súdržnej rodine posilnenej modlitbou posvetného ruženca. Budeme sa modliť v hájičku pri veľkých kostolanoch. Pripojte sa z vašich domov na diaľku. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaponku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku narodenia Panny Márie putovať vzďačnosti na toto miesto. A tak sa stalo. Postavili kaponku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Teraz sa tu budeme modliť my za naše úmysly. A teraz si pripomeňme slova blahoslaveného Bartolomeja Longa, obráteného satanistu. Napriek pokániu som bol neustále prenasledovaný myšlienkou, že patrím satanovi a stále som jeho otrokom a že na mňa čaká v pekle. Keď som na to myslel, dostal som sa do stavu zúfalstva a bol som blízko sebevraždy. Vtedy som v srdci počul ozvenu slov oca Alberta, ktoré mu opakovala Panna Mária. Ten, kto rozširuje môj ruženec, bude spasený. Tieto slova osvietili moju dušu, padol som na kolená a zvolal som. Ak sú tieto slová pravdivé, budem zachránený, pretože neopustím túto spustošenú zem, kým tu nerozšírim tvoj ruženec. Presne v tej chvíli sa ozval zvon farského kostola, ktorý ľuďom ohlasoval čas modlitby Anjel Pána. Bolo to ako pečať môjho rozhodnutia. Pevný návod do najbližšieho obdobia, ktorého sa niektorí tak veľmi boja. Blahoslavený Bartolomej Longo o Márii. Vzývaj Máriu, nech jej meno nikdy neopúšťa tvoje pery, nech nikdy neodíde z tvojho srdca. Nasleduj Máriu a nikdy nezídeš z cesty. Ak premýšľaš o Márii, nezablúdiš. Ak sa držíš blízko Márie, nepadneš. Ak ťa Mária chráni, nemáš sa čoho báť. Ak ťa Mária vedie, nevysilíš sa. Ak ti Mária pomáha, dvojdeš do neba.
Nastala noc. Mrazivá, ale príjemná. Hviezdy na nebi žiarili. To miesto zahalilo veľké ticho a panovala tam ešte väčšia vážnosť, pretože neviditeľný nebeský zástup prichádzal na zem, aby zdal úctu božskému kráľovi. Žiaril jemným duchovným svetlom, utkaným z poznania a lásky. Mária v láskyplnej extáze bola krásnou aureolou narodenia kráľa lásky a svätý Jozef mihotavou hviezdou v adorácii. Mária bola žiarou kontemplácie a extázy. Krásna vo svojej najčistejšej nevinnosti. Kľačala so zloženými rukami a pohľadom pozdvihnutým k nebu. Kontemplovala. Bola ponorená do nekonečnej večnosti. Prechádzala storočiami prislúbenia, ktoré sa naplňali v nej. Narodil sa v jaskyni, v noci bez pompéznosti. Narodil sa, keď som bola ponorená do hlbokej vnútornej modlitby a kontemplácie. Nemohol by sa dostať z môjho tela, keby som sa nenechala uniesť do duchovnej extázy, ktorá ma prenikla. A takto, bez akékoľvek prekážky, on prenikol moje telo ako lúč svetla, ktorý sa prediera cez kryštál. Bez prekážok sa narodil a nenarušil ma. Prišiel na svet v tichu noci, v chladnej noci, a nezjavil to veľkým tohto sveta, ale pastierikom, ktorí bdeli. Pochválený buď Ježiš Kristus. Pochválený buď Ježiš Kristus, na veky amen. Z pútnického miesta v Hajček, tradičnej rannej modlitbe svätého ruženca. Aj dnes sa tu schádzame, aby sme sa spolu modlili. Tak ako sme počuli, dnes táto noc, príchod nášho spasiteľa a vykupiteľa. Možno si niektorí pamätáte, v roku 2013 33 baníkov v Čile bolo zavalených 700 metrov pod zemou. Po 17 dňoch sa podarilo nadviazať s nimi spojenie svätý otec Benedikt XVI, ak si dobre pamätám, posvetil 33 ružencov a poslal týmto baníkom. Spustili im ich a modlili sa na týchto ružencoch, keď sa nemodlili, mali ich okolo krku zavesené. Po 69 dňoch všetkých zachránili. Bolo to 13. októbra na výročie slnečného zjavenia. Bolo predtým svätý otec vyzval celý svet, aby sa za týchto baníkov modlili a za ich záchranu. A dnes sa modlíme, dnes sa tu schádzame, aby sme zdali hold nášmu spasiteľovi, ktorý neprišiel zachrániť hrsku ľudí, ktorý prišiel zachrániť každého, kto v neho uverí. Dnes je ten deň obrovský s veľkým D, kedy sa uskutočnila najväčšia misia záchranná pre ľudstvo na tomto svete, odkedy je ľudstvo ľudstvom. Zdajme aj my takú obrovskú vďaku, úctu Pane Márii, že povedala: hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa jeho slova. Tam to začalo. Aj tým, že pred viac ako 2000 rokmi prišiel na svet náš spasiteľ, vykupiteľ. Je to skutočne najväčšia misia záchrana, ktoré ľudstvo mohlo potkať. Prinášajme aj my do tejto modlitby svoje obety, súženia, svoje pôsty, choroby, svoje všetky nejaké obmedzenia, aby sme sa odovzdali do tejto modlitby, aby sme prinášali dar nášmu spasiteľovi, ktorý prišiel na tento svet. Mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor
nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pápež Mikuláš IV. Rúženec je strom života, ktorý kryje si mŕtvych, oslobodzuje zviazaných, uzdravuje telesne a duševne chorých a udržuje pri sile zdravých. Milovaný Ježišu, kláčiac tu pred Tebou, v prítomnosti Tvojej i mojej nebeskej Matky Márie, chcem ťa pokorne prosiť o uzdravenie mojej zranenej minulosti. Zverujem do Tvojej uzdravujúcej lásky každý okamih mojej existencie, od počatia po dnešný deň. Ako všetci tí, ktorí hľadali u Teba uzdravenie počas Tvojho pozemského života, prichádzam i ja. Túžbou, i ja s túžbou a predovšetkým s vierou a pokorne prosím. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Verím, môj Pane, že Ty to môžeš urobiť, že Tebe nič nie je nemožné. Do Tvojej milosrdnej lásky vkladám v tomto okamihu i všetkých tých, ktorí úmyselne alebo neúmyselne zavinili moje zranenia. Odpusť im, prosím, a daruj im mne silu odpustenia. Osobitne ťa prosím o Tvoje milosrdenstvo pre tie chvíle môjho života, kedy som sa hneval na Teba, môj Bože, kedy som ťa vinil zo všetkej bolesti a zabudol, že Ty jediný bolesť nespôsobuješ, ale ju liečiš. Ježišu,
milosrdný kráľ času, zmiluj sa nado mnou, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Ježiš, v tejto chvíli modlitby do tvojich božských dlaní vkladám moment svojho počatia. Možno práve táto chvíľa prinesie do môjho života zranenie, ktoré teraz musím niesť. Je to bremeno, ktoré ťaží, no ja som doteraz nechápal prečo. Snáď v tomto momente chýbala skutočná láska. Možno miesto lásky v ňom bol strach, nenávisť či žiadostivosť. Páne, ty najlepšie vieš, aké hrozné sú následky počatia človeka bez lásky. Počatia v hriechu. Je to neprijatie vlastného pohlavia, sebaodmietanie, neustály strach, nevysvetliteľný pocit nenávisti, neprirodzené sexuálne túžby, zmyselnosť, premáhajúca vôľu. Ježišu, ty poznáš všetky okolnosti môjho počatia, ako jediný si videl do srdc mojich rodičov. V tejto chvíli ťa prosím, aby si sa svojou uzdravujúcou láskou dotkol tohto okamihu, ako v počiatku mojej existencie. Tiež ťa vrúcne prosím o odpustenie pre moju matku a otca za všetko, čo v tejto chvíli nebolo láskou. Odpusť im, Pane, lebo nevedeli, čo činia. Zmiluj sa nado mnou, Pane, na príhovor našej milujúcej Matky Márie, kráľovnej pokoja. Matka Božia, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz osobitne vkladám moment svojho počatia a zasvedzujem ti tak počiatok vlastného života. Dotkni sa ho svojou materinskou láskou a premôž tak každú prítomnosť temnoty, ktorá sa snaží pôsobiť na môj život, moje zmysly, schopnosti, vlastnosti, celé moje bytie, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Anjel prišiel k nej a povedal: zdravas, milosti plná, Pán s tebou, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária,
milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ty sa postaraj. Vidíš, že situácia sa ešte viac zhoršuje, namiesto toho, aby sa zlepšovala? Neznepokojuj sa, zatvor oči a s dôverou mi hovor. Buď vôľa Tvoja, Ty sa postaraj. Hovorím Ti, že sa postaram. Zasiahnem ako lekár. Ak to bude nutné, urobím aj zázrak. Zdá sa ti, že Tvoj stav sa ešte zhoršuje? Neznepokojuj sa. Zavri oči a povedz. Ježišu, vezmi všetko do svojich rúk. Ubezpečujem ťa, že sa postarám. Môžeme zavrieť oči a trikrát opakovať. Ježišu, celkom sa ti odovzdávam. Postaraj sa o všetko. Ježišu, celkom sa ti odovzdávam. Postaraj sa o všetko. Ježišu, celkom sa ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Benedikt 12. pápež. Rúženec je najlepší liek proti chybám a náruživostiam. Ježišu, tejto chvíli odovzdávam Tvojej uzdravujúcej milosti tých 9 mesiacov, počas ktorých ma moja matka nosila pod srdcom. Je to dlhý čas, v ktorom som žil jej životom a zdieľal s ňou všetko, čo prežívala. Iba Ty chápeš, Pane, ako sa ma dotýkali všetky jej bôle, pláč, strach, ale i radosti, smiech, túžby. Všetky pocity a myšlienky mojej matky sa prenášali na mňa. Možno práve v tomto období sa nachádza koreň zranenia, ktorým dnes trpím. Stačí, že som sa napríklad pridusil pupočnou šnúrou a už sa objavili v mojom živote následky v podobe rôznych strachov a fóbií. A čo viac sa ma dotýkali pocity mojej matky. Ak som bol nechcené dieťa, ktoré existenciu iba trpela, ak prežívala stresy, nepokoj, choroby, cítila sa ohrozená,
To všetko, Pane, hlboko zasahovalo do môjho podvedomia. Otče, Tebe je dôverne známy každý okamih tohto obdobia. Odpusť mojej matke, ak mi v tomto čase neprejavovala dosť lásky alebo zabúdala, že všetko prežívam spolu s ňou. Odpusť tým, ktorí vedome či nevedome spôsobili, že sa cítila nešťastná, zúfala, ohrozená, že prežívala bolesť. Ja im odpúšťam, Pane, pretože nevedeli, čo činia. V tejto chvíli ťa prosím, Ježišu, naplň svojou uzdravujúcou láskou tých 9 mesiacov môjho života. Uzdrav všetko zranené a scel zlomené. Prosím ťa o to na príhovor milujúcej Matky Márie, kráľovnej pokoja. Nebeská Matka, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz vkladám celé prenatálne obdobie môjho života. Zasvedzujem ti každý okamih tých 9 mesiacoch môjho vnútromaternicového vývoja. Dotkni sa svojou svetou láskou mojej existencie v tomto čase a rozdrv svojou prítomnosťou všetku temnotu, ktorá poznačila môj život v tomto období, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Alžbetu naplnil Duch Svätý, vtedy zvolala veľkým hlasom. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z ducha pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna, ktorého si v návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretí desiatok radosného ruženca, Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Najčistejšia Mária a slávny svätý Jozef sa vydali na cestu z Nazareta do Betlehema sami, chudobní a nepatrní v očiach sveta. Nikto zo smrteľníkových nepovažoval za nič viac než za to, čo dosvedčovala ich chudoba a skromnosť. Palácom, ktorý si najvyšší král kráľov a pán pánov zvolil pre pohostinné prijatie svojho večného a vteleného syna na tomto svete, bola nadmieru chudobná a bezvýznamná jaskyňa. Pretože bola veľká zima, posadili sa pri ohni, aby sa ohriali. Ochutnali z pokrmov, ktoré si priniesli a túto chudobnú večeru jedli s jedinečnou radosťou v duši. Najvyšší oznámil svojej panenskej matke, že už nadišiel čas jeho príchodu na svet a opísal jej spôsob, ako k tomu dôjde. Nadmieru múdra pani vnímala v tejto vízii zmysel a vznešený rozmer týchto úžasných tajomstiev a svätých dejov. Najsvätejšia Mária zotrvala v tomto vytržení a v blaženej vízii vo fáze, ktorá bezprostredne predchádzala božskému pôrodu. Kľačala v jasliach s očami pozdvihnutými k nebu a rukami zloženými na prsiach, s dušou ponorenou v božstve. V tejto pozícii, po precitnutí z nebeského vytrženia, dala najvznešenejšia pani svetu jednorodeného syna večného otca i svojho, nášho spasiteľa Ježiša, pravého Boha a človeka zo soboty na nedeľu o polnoci. Dcéra moja, ak by ľudia uchovali svoje srdcia slobodné a ak by uvažovali o tomto veľkom tajomstve lásky najvyššieho k ľuďom, bol by to mocný prostriedok, ktorý by ich viedol po ceste života a k podriadovaniu sa láske ich stvoriteľa a vykupiteľa. Kto by sa odvažoval milovať márnivosť a pýchu, ktoré stvoriteľ neba a zeme svojim konaním tak otvorene zavrhol a odsúdil? Nikto nemôže pohrdať pokorou, chudobou a núdzou, ktoré pán miloval a ktoré si vybral ako prostriedok výučby ceste večného života. Iba málo ľudí sa zastaví, aby uvažovali o tejto pravde a príklade a kvôli tejto ohavnej nevďačnosti bude len málo kto oberať ovocie tohto veľkého tajomstva. Uč sa z môjho príkladu úcte, bázni a rešpektu a spomeň si, ako som sa správala, keď som ho držala v náručí. Nasleduj môj príklad, kedykoľvek ho príjmeš do svojho srdca v úctihodnej sviatosti Eucharistie, v ktorej je prítomný rovnaký bohočlovek, ktorý sa zrodil z môjho lona. Jeho príchod z neba na zem, jeho zrodenie v pokore a chudobe nám dávajú vzácny príklad opovrhnutia svetom a jeho klamstvami.
ktorého si panna Betleheme porodila i porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ktorého si Panna v chráme obetovala. Kiež by sa modlitba svätého ruženca všade rozšírila, aby ju ľudia milovali a pestovali ako vznešený rozpoznávací znak skutočných kresťanov a ako najlepší prostriedok na dosiahnutie Božej milosti. Svoju najpevnejšiu nádej vkladám do ruženca. To boli slova Leva 13. Ježišu, v tejto chvíli ti chcem odovzdať môj život do jeho 15. roku. Bol to čas, v ktorom som bol úzko spätý so svojou rodinou. Moja matka, otec, súrodenci, starí rodičia, kamaráti. Detstvo zanechalo vo mne množstvo spomienok, tých krásnych, ale aj tých zraňujúcich. Silu mnohých z nich som podcenil so slovami, bolo to už dávno, no na bolesť som už zabudol. Duša človeka však zabúdať nevie a tak v nej tie neuzdravené zranenia ostali ukryté dodnes. Občas sa vynoria, môj Bože, v podobe tak ťažko identifikovateľnej, no predsa ťaživej. Tieto zranenia mi spôsobili moji najbližší, preto sa hoja tak ťažko. Hoci ich zapríčinili častejšie slova ako samotné činy, ich skutočný účinok na moju dušu si poznal iba ty, Pane. Ježišu, odovzdávam ti teraz všetky tie chvíle, ktoré spôsobili bolesť môjmu detskému srdcu. Chvíle, v ktorých som sa cítil nemilovaný, ponížený, menej cenný, nepotrebný. Nech tvoja uzdravujúca láska vylieči všetky tieto rany, mocný kráľ času. Prosím ťa tiež o odpustenie pre všetkých, ktorí mi ublížili, či už vedomo alebo nevedomo. Odpustím, večná láska, a mne tiež daruj silu k odpusteniu. Prosím ťa o to skrze ruky tvojej i mojej matky Márie, kráľovnej pokoja. Panna Mária, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz vkladám svoj život do 15. roku. Dotkni sa v tomto období všetkého, čo potrebuje dotyk svetla. Prežiar celé moje bytie svojou svetou láskou. Odožeň do mňa každú prítomnosť temnoty, ktorá sa snažila zraniť ma, ublížiť mi alebo ma stiahnuť na stranu zlá hriechu. Ty, Matka, víťazíš nad každou prítomnosťou satana v ľudskom živote, vstup do tohto obdobia mojej existencie a buď jeho kráľovnou, ktorého si Panna so svätým Jozefom
chráme obetovala. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dní očisťovania, priniesli ho do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, ako je napísané v Pánovom zákone. Všetko mužského rodu, čo otváralo no matky, bude zasvetené Pánovi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve, ktorého si so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária,
Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo, ktorého si Panna v chráme našla. Pápež Pius XI. Povedzte svojim kňazom, aby sa veľa modlili ruženec. Ruženec je veľmi vhodný prostriedok, ako vrátiť Krista jednotlivcom, rodinám a národom. Ježišu, môj uzdravovateľ, tejto chvíli ti chcem odovzdať svoj život od jeho 15. roku po dnes. Bol to čas, kedy som sa začal odpútavať od rodiny a hľadal som svoju vlastnú cestu. Bolo to ťažké obdobie. Pane, ako vtáča, čo sa učí lietať, som toľkokrát padol vlastnou vinou a toľkokrát som zakopol, pretože mi iní podrazili nohy. Musel som vstať a kráčať napriek poníženiu, bolesti a smútku. Hanbil som sa pred sebou i pred ostatnými. Necítil som sa dosť dobrý, docenený, milovaný, pochopený. Nepáčili sa mi moji rodičia, moji učitelia, moja cirkev. Nepáčil som sa sám sebe a ty, Pane, si sa mi tiež nepáčil. Zdal si sa mi nudný a nekonečne vzdialený. Ešte dlho som nebol dosť malý, aby som ťa hľadal, aby som spoznal tvár svojho milujúceho Boha. Vyberal som si iných bohov, od ktorých som toľko očakával. Oni ma však postupne oberali o moju originalitu, dôstojnosť, názor, schopnosť rásť, o lásku mojho srdca. Teraz ťa, Pane, prosím o odpustenie, že som všetko nepodstatné v živote povýšil na teba a na tvoj zákon milosrdnej lásky. Uzdravo mne všetky citové zranenia, následky hriechu, všetky prejavy nelásky. Uzdrav i mojich blížnych, ktorí trpeli pod ťarchou mojho egoizmu, bezcitnej túžby po úspechu a slávy. Uzdrav srdcia všetkých, ktorí ostali mnou zabudnutí a ktorým som vymedzil posledné miesto na svojej ceste za ziskom. V tejto chvíli sa rozhodujem pre teba a tvoju lásku. Zriekam sa všetkého, čo mi doteraz bránilo úplne ti patriť a plniť tvoju vôľu. Chcem byť tvojim dieťaťom, jednoduchým a odovzdaným, a to na mocný príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, kráľovnej pokoja. Nepoškvrnená Panna, do tvojho víťazného srdca teraz skladám každý okamih môjho života od 15. roku po dnes. Zasvecujem ti moje telo, môjho ducha, dušu, moje myslenie, city, sexualitu, všetko, čím som a čo mám, každú situáciu v tomto období, ako aj celú moju budúcnosť. Ty sa staň jedinou kráľovnou môjho bytia, celej mojej existencie a svojou svetou láskou rozdrv každú temnotu, ktorá na mňa číha a snaží sa ma zlákať. Bdej nado mnou a ochraňuj ma, Matka, ako svoje vlastné vlastníctvo na veky. Amen. Teraz nasleduje 5. desiatok, ktorý je už tradične obetovaný za všetky Bohu milé úmysly, ktoré ste napísali, alebo napíšete, alebo ste si ju vzbudili vo svojich srdciach.
Všemohúci Bože, chceme ťa prosiť a ďakovať za všetkých modlitebníkov, služobníkov z Háječka, Rabčíc, Klina, Piešťan, Skalky i za tých, ktorí sa s nami modlia, a aj za tých, za ktorých sa modlíme. Aby boli požehnaní a naplnení milosťou Svätého Ducha, ako aj za naše rodiny, príbuzných a všetky bohumilé úmysly, ktoré prednášame počas týchto modlitieb. Nezabúdajme aj na slová vďaky, ďakovať za tento milostivý čas, ďakovať za to, že sa môžeme vôbec spolu modliť, ďakovať, že sme vstali, že dokážeme s láskou obetovať každú situáciu, aj dnešný, možno spánok, možno útrapy cesty, možno nejaké znechutenia, bolesti, choroby. Všetko toto prinesme a hlavne do tohto 5. desiatok ako vďaku za všetky milosti, ktoré dostávame skrze tieto modlitby. Modlíme sa aj za našich kňazov vo farnosti. Modlíme sa za všetkých tých, ktorí zomreli v túto noc, nech im je Pán milostivý a milosrdný, nech odpočívajú v pokoji. Modlíme sa za ochranu Panny Márie od všetkého zla pre Martinu, Paulinku, Stanku, Aničku a ich rodiny. Modlíme sa za Palina, za uzdravenie a vyriešenie finančných problémov. Modlíme sa za vyzdravenie pre Mária, Adrianku, Milana, Katku, Antona, Ferku, Ferka, Zuzku, Myšky, Michaeli, modlitebníkov Mária, Michala a ťažkú chorú Katarínu, Evičku, Evku, Ferku. Modlíme sa aj za zdravie a Božiu pomoc, ochrany Panny Márie pre Alenku, Martu, Evku, Ľubku, Tatianu, Jarku, Jána. Modlíme sa za duše v očistci. Tí, ktorí nejak sledujete aj Simu, tak viete, že ona povedala o dnešnom dni, že je najviac duší práve cez vianočné sviatky zachraňované z očistca. Tak spomeňme si hlavne na svoje príbuzenstvo. Modlíme sa za všetky, ktorí ešte trpia, aby boli vyslobodení počas týchto sviatkov, ale možno aj za tých, ktorí sú v očistci ešte od čias narodenia nášho Pána, za ktorých sa nemá kto modliť. Modlíme sa aj za tých, ktorým sme my, alebo ktorí nám nejakým spôsobom ublížili. Modlíme sa za podlomenie satanovej moci na Slovensku a modlíme sa aj za nás, aby sme mali dar pokory náboženskej. Modlíme sa aj za náboženskú slobodu v rodinách. Modlíme sa za manželstva, aby prevládal Boží pokoj v nich. Modlíme sa aj za tých ľudí, ktorých nepoznáme, ktorých len stretneme, tiež aby boli naše požehnanie, naše stretnutia požehnané, aby Boží pokoj prevládal v nich. Modlíme sa aj za milosť takej viery, ako mali naši predkovia na tomto pútnickom mieste v Háječku, ktorí vďaka tejto viere modlitbami zastavili ničiaci mor, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Po troch dňoch ho našli v chráme, sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Teraz nasleduje Otčena, že v aramejskom jazyku je to rodný jazyk Ježiša Krista. Prenesme sa aj cez tento Otčenáš 2000 rokov dozadu a tak sprítomníme si narodenie nášho Pána Ježiša Krista. يومنا وشبغلان حاول
A ešte prikladáme úmysel za malého Matúška, ktorý má teplotu. A všetky samozrejme úmysly, ktoré sú Bohu milé, z komentárov, aj tie, ktoré spíšete rôznym spôsobom, telefonujete SMS-kami, nie vždy to hovorím, ale vždy to platí. Tak. A teraz sa s takou obrovskou dôverou modlíme Ježiškovi, ktorý sa narodil. Odovzdávajme mu tú obrovskú túžbu, aby sa narodil v každom srdci a v našich srdciach, ale aj tých srdciach, ktorí ho znevažujú, ktorí ho opovrhujú, ktorí sa mu vysmievajú. Teraz je ten správny deň. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Poboskať krížiky môžeme na ruženci. Pomodlíme sa modlitbu, ktorú Ježiš dal v mističke Mirne Nazor, aby sa na konci ruženca modlila. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez Teba moja radosť nie je úplná, bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Zdravás Kráľovná, Matka milosrdenstva, život náš i sladkosť a nádej naša zdravás, k Tebe voláme, hriešní synovia Evy, v tomto slz údolí, stenajúci, plačúci. A preto teda, rodovnica naša, obráť k nám tie svoje premilosrdné oči a nám Ježiša, ktorý je požehnaný, plod života Tvojho, tam vo večnosti ukáž. O milostivá a nad všetky pobožná, o presladká Panna, Matka Božia Mária, oroduj za nás, kráľovná posvetného ruženca, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana, všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, ó Mária, zasvecujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou. Vo všetkej podriadenosti a láske Ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu.
teraz i na veky. Amen. Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí a svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali, ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami a my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Počuli sme slovo Pánovo. Svätý Michal Archaniel, brán nás bojí, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Po tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Jedného dňa, sa náš Pán Ježiš zjavil svätej Gertrude, počítajúc zlaté mince. Odvážila sa Ježiša opýtať, čo počíta. Ježiš jej odpovedal, počítam tvoje zdravá z Mária. Je to nebeská mena, ktorou sa kupuje môj raj. A chceme vás aj poprosiť, veľakrát to býva aj na obrazovke. Teraz, keď sa navštevujeme, keď chodíme, ukončujme svoje stretnutia, každý telefonát, každé priania, ktorých je teraz veľa, zdravá z Mária. Lebo Ježiš to povedal jasne. Počítam tvoje zdravá z Mária. To je nebeská mena, ktorou sa kupuje môj raj. Keď bude 1000 ľudí každý deň ukončovať tam, kde je to možné, samozrejme, aby sme neboli na pohoršenie, telefonické hovory, stretnutia zdravá z Mária, tak každý minimálne 10 tých zdravasov denne prinesie, ktoré by inak neboli. 1000 ľudí krát 10 je to 10 000 zdravasov denne. Tak aj do takejto aktivity vás povzbudzujeme a teraz ide pieseň Chváľte služobníci.
Teraz sa pomodlíme modlitbu ku Kristovi kráľovi. Recitovaním tejto modlitby jedenkrát za deň sa získavajú plnomocné odpustky za obvyklých podmienok. Pane Ježišu Kriste, Teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre Teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje, obnovujem si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkých jeho skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlášť sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje sväté kráľovstvo. A tak sa kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha. Daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. A pomodlíme sa za Svätého Otca, jeho bohumilé úmysly, s cieľom získať plnomocné odpustky. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosial všetko to, o čo prosí v Tvojom mene, od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Za biskupov, kňazov i celú cirkev. Môj milovaný Ježiš, zhliadni na mňa. Znova k Tebe prichádzam a prinášam Ti v srdci všetkých kňazov. Prosím ťa, požehnaj ich dnes a udelím všetky potrebné milosti, aby žili čisto, žili sveto a s čistým srdcom. Naplň ich Duchom Svätým, nech poznávajú a milujú, učia a slúžia podľa priania Tvojho najsvetejšieho srdca. Prosím ťa, aby sa ich život čo najviac zhodoval s Tvojim životom, aby ich srdce bylo len z lásky k Tebe. Nech sa učia pozerať na svet Tvojim pohľadom, pohľadom Tvojho najsvetejšieho srdca. Prosím ťa, daj, aby Tvoje najsvetejšie srdce navrátilo všetkých poblúdených kňazov k Tebe v jedinej pravde. Žehnaj zo svetostánku všetkých kňazov, privedi ich do nebeského kráľovstva. Amen. Za vlasť prosíme ťa, všemohúci Bože, na príhovor sedembolestnej Panny Márie, našej patronky, zachraň našu vlasť od každého nešťastia a ochraňujú svojou milosťou, aby sa tešila Tvojmu pokoju skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ešte sa pomodlíme za vyslobodenie 1000 duší z očista, tak ako sme na začiatku hovorili, dnes je deň, kedy najviac duší z očista sa vyslobodzuje, tak obetujme ešte čas a pomodlíme sa túto modlitbu na vyslobodenie 1000 duší. Náš Pán povedal svätej Gertrude, že táto modlitba vyslobodzuje 1000 duši z očista, kedykoľvek sa ju niekto pomodlí, nemusí byť milosti posvecujúcej. Večný Otče, obetujem Ti najdrahocenejšiu krv Tvojho boského Syna Ježiša, spojený so svätými omšami, ktoré sa dnes slávia na celom svete.
za všetky duše v očistci, za hriešnikov na všetkých miestach, za hriešnikov celej svetovej cirkvi, za hriešnikov v mojom vlastnom domove a mojej vlastnej rodine. Pomodlíme sa to trikrát. Večný Otče, obetujem Ti najdrahocenejšiu krv Tvojho boského Syna Ježiša spojený so svätými omšami, ktoré sa dnes slávia na celom svete, za všetky duše v očistci, za hriešnikov na všetkých miestach, za hriešnikov v celej svetovej cirkvi, za hriešnikov v mojom vlastnom domove a mojej vlastnej rodine. Večný Otče, obetujem Ti najdrahocenejšiu krv Tvojho boského Syna Ježiša, spojený so svätými omšami, ktoré sa dnes slávia na celom svete, za všetky duše v očistci, za hriešnikov na všetkých miestach, za hriešnikov v celej svetovej cirkvi, za hriešnikov v mojom vlastnom domove a mojej vlastnej rodine. Amen. Tak to už naše modlitby sa chýlia ku koncu. Veľké Pán Boh zaplať všetkým vám, ktorí ste sa pripojili, ktorí šírite túto modlitbu a ktorí veríme, že budete aj rozširovať Zdravá z Mária počas vašich telefonátov, stretnutí. Teraz ich je tých stretnutí o mnoho viac. Tak si len predstavte, 1000 ľudí krát 10 zdravasov, ktoré by inak neboli, je 10 000 zdravasov. A to už je množstvo, ktoré pohne, veríme, nebom. A určite Panna Mária, je to na jej úmysli, ešte to som asi zabudol povedať, Panna Mária to využije tam, kde to najviac potrebuje. Ona naše modlitby veľmi potrebuje. A tak, ako sme v začiatku hovorili o tých baníkov v Čile, 33 baníkov, ktorí bolo 69 dní pod zemou, ktorých zachránili modlitby, bol to celý svet sa za nich modlil. Bol to krásny úspech, krásne svedectvo modlitby sily ruženca, ale dnes si pripomíname nášho Pána, ktorý prišiel zachrániť všetkých ľudí. Nie len 33, nie len 10, nie len 20, ale všetkých. Tak aj my s takou odovzdanosťou, vierou, nádejou a láskou pristupujeme dnes k modlitbám. Modlíme sa, kontemplujme a vzdávajme úctu celému nebu Bohu za tento deň, ktorý nám zachránil život. Všetky naše myšlienky, slova, skutky, všetky naše bolesti, pôsty, utrpenia, súženia, choroby, starosti, všetko odovzdajme Pánovi skrze ruky Panny, nepoškvrnené ruky Panny Márie na väčšiu slávu Božiu na tejto zemi. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prajeme vám z hájčka požehnaný, ničím nerušený, Božím pokojom naplnený deň, aby sme tak s tým malým Ježiškom v srdci, aby nám rástol, tak jak on fyzicky rástol, tak nech raste duchovne v našich srdciach a hlavne odovzdávajme mu tie srdcia, za ktoré sa pravidelne modlíme, obetujeme, túžime, aby našli tú Božiu lásku. Tak ešte raz, krásny požehnaný deň, Pán Boh zaplať za každého z vás, ktorý tu bol pripojený s Pánom Bohom. A ešte dám na obrazovku obraz k Turzovskej Panny Márie, ktorá je tam pri rukách Panny Márie. Ešte, kto chce, sa pomodlite 9 krát, alebo môžeme sa spolu. Nemôžeme nič odkladať, sekundu. Tak poďme spolu 9 krát. Kráľovná Turzovky, rozprestri svoj pláž nad nami. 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 Kráľovná Turzovky, rozprestri svoj pláž nad nami.
Kráľovná Turzovky, rozprestri svoj plášť nad nami. Kráľovná Turzovky, rozprestri svoj plášť nad nami. A so synáčkom svojím nech nás požehná Panna Mária v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ešte raz, veľké Pán Boh zaplať, požehnaný deň. Z denníčka svätej Faustíny. Živá hostia, moja jediná sila, prameň lásky a milosrdenstva, obklop celý svet, posilňuj slabé duše. O požehnaná chvíľa a okamih, v ktorom nám Ježiš zanechal svoje najmilosrdnejšie srdce. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutý testament Božieho milosrdenstva pre nás, a zvlášť pre úbohých hriešnikov.
Svätá hostia, v ktorej sa ukrýva telo a krv Pána Ježiša ako dôkaz nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutý večný život z nekonečného milosrdenstva hojne udeľovaný nám a zvlášť úbohým hriešnikom. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnuté milosrdenstvo Otca, Syna i Ducha Svätého k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnutá nekonečná cena milosrdenstva, ktorá splatí všetky naše dlhy a zvlášť dlhy úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý prameň živej vody, príštiaci z nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý oheň najčistejšej lásky, ktorý horí v lone večného Otca ako v priepasti nekonečného milosrdenstva pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je ukrytý liek na všetky naše choroby, liek vyvierajúci z nekonečného milosrdenstva ako z prameňa pre nás a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Svätá hostia, v ktorej je obsiahnuté spojenie medzi Bohom a nami skrze nekonečné milosrdenstvo k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, v ktorej sú ukryté všetky city najslačieho Ježišovho srdca k nám a zvlášť k úbohým hriešnikom. Svätá hostia, naša jediná nádej vo všetkých utrpeniach a protivenstvách života. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred temnoty a vnútorných aj vonkajších búrok. Svätá hostia, naša jediná nádej v živote i v hodine smrti. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred neúspechov a hlbokých pochybností. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred falošnosti a zrady. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred temnôt a bezbožnosti, ktorá zaplavuje zem. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred smútku a bolesti, v ktorej nás nikto nechápe. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred námach a jednotvárnosti každodenného života. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred našich nesplnených nádejí a námach. Svätá hostia, naša jediná nádej uprostred nepriateľských striel a útokov pekla. Svätá hostia, dôverujem ti, keď ťažkosti budú presahovať moje sily, keď uvidím, že moja námaha je márna. Svätá hostia, dôverujem ti, keď búrky zmietajú mojim srdcom a vyľakaný duch sa prikloní k pochybnostiam. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa moje srdce bude chvieť a smrteľný pod mi zrosí čelo. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa všetko sprisahá proti mne a hlboké zúfalstvo naplní moju dušu. Svätá hostia, dôverujem ti, keď môj zrak prestane vnímať všetko, čo je dočasné a môj duch prvý raz uzrie neznáme svety.
Svätá hostia, dôverujem ti, keď moja práca bude presahovať moje sily a neúspech bude môjim stálym údelom. Svätá hostia, dôverujem ti, keď sa mi bude zdať ťažké čnostne žiť a prirodzenosť sa bude búriť. Svätá hostia, dôverujem ti, keď budú proti mne namierené nepriateľské údery. Svätá hostia, dôverujem ti, keď ľudia zavrhnú moju námahu a úsilie. Svätá hostia, dôverujem ti, keď tvoj rozsudok zaznie nado mnou, vtedy dôverujem v more tvojho milosrdenstva. O Ježišu, ukrytý v hostii, môj sladký učiteľ a verný priateľ, o aká šťastná je moja duša, že mám takého priateľa, ktorý mi vždy robí spoločnosť. Necítim sa osamotená, hoci som o samote. Ježišu, hostia, poznáme sa, to mi stačí. Nikdy nemluv, že nemám času na modlitve. Nikdy nehovor, že nemáš čas na modlitbu. Treba stanúť v pravde i povedieť, Bože, nekocham ťa. A treba sa postaviť k pravde a povedať, Bože, nemilujem ťa. Nie jesteš dla mňa nikým vážnym. Nie si pre mňa nikto dôležitý. Zapamätajte, kohani, na celé życie. A toto si zapamätajte, drahí, na celý život. Zawsze znajdziesz czas dla kogoś. Stale si nájdeš čas pre toho, kto je dla tebe ważny i kogo bardzo kochasz. Kto je pre teba dôležitý a koho veľmi miluješ. Nigdy nie będziesz miał czasu dla kogoś. A nigdy nebudeš mať čas pre toho, kto je ešte obojętny, jest nieważny dla ciebie. Kto je pre teba nepodstatný. Rozumiecie? Rozumiete tomu? Nie mówcie nigdy, że nie macie czasu na modlitwę. Nie hovorte, prosím vás, nigdy, že nemáte čas na modlitbu. Bo pravda jest inna. Lebo pravda je iná. Jest wstrząsająca. Je doslova treskúca. Ja ciebie, Jezu, po prostu nie kocham i nie jesteś dla mnie ważny. Ja tebe, Ježiš, teba, Ježiš, nemilujem. Ty si pre mňa nepodstatný. Po raz kolejny dzisiejszego dnia muszę stanąć w prawdzie. Že nakoniec dnes musím sa postaviť pravde do očí. Na všetko miałem čas. Na všetko som mal čas. Vykonávam dzisiaj 3000 telefónov. Mal som dnes 3000 telefonátov. Siedziałem kilka godzin wieczorem przed telewizorem. Niekoľko hodín dnes večer som bol pred televíziou. Siedziałem kilka godzin na internete. Niekoľko hodín som bol na internete. Cały dzień słuchałem rádia. Celý deň som počúval rádio. Na všetko miałem čas, tylko nie dla ciebie. A na všetko som mal čas, jedine nie na teba. Prisľúbenia Boha Otca tým, ktorí sa aspoň trikrát týždenne vrúcne budú modliť tieto litánie. Vytrhnem ťa z rúk protivníka viditeľným spôsobom. Odstránim prekážky, ktoré ti bránia v ceste k dokonalosti. Pridám ti anjela, aby ťa vnuknutím ochránil od nástrah hriechu. Vytrváš na ceste čnosti. Dobre spoznáš svoje nedostatky. Dostaneš silu vymaniť sa z hriešných návykov. Upevním v tebe vieru, nádej a lásku. Vytrhnem ťa z hmotnej biedy. Tvoja rodina bude žiť vo svornosti, vo vzájomnej láske. Kto chce pomôcť svojim blížnym, musí sa modliť tieto litánie denne aspoň pol roka. Prisľúbenia Ducha Svätého. Tieto litánie sa budú šíriť ako lavína. Kto tieto litánie dá inému, má účasť na jeho modlitbách. Nech povie Duchu Svätému, na aký úmysel chce obetovať zásluhy,
pokiaľ si ich nechce nechať pre seba. Ranná modlitba. Večný Oče, obetujem Ti dnes všetko utrpenie ľudstva, každú ľudskú prácu, modlitby a všetko, čo dnes naplní môj deň, a v spojení s utrpením Tvojho milovaného Syna, Pána Ježiša Krista, z moci lásky, skrze ruky Panny Márie, na Tvoju česť a slávu, aby ťa všetci ľudia hľadali, nachádzali a milovali a za spásu duší vytrvale a úprimne sa modlili. Amen. Prosby o Ducha Svätého. Pane Ježišu, obnovuj v nás zázrak prvých turíc. Daj nám túžbu láskou dobývať svet pre Teba a pre Tvoje kráľovstvo. Daj nám Ducha Svätého, dobyvateľa lásky, Ducha apoštolov, ktorí ťa niesli do celého sveta, Ducha mučeníkov, ktorí za Teba umierali, Ducha bojovníkov, ktorí ťa vyznávali. Daj, aby sme boli kresťanmi duchom, srdcom a činom. Daj, aby náš život, i keď za vše biedny, nebol neužitočný. Chceme i my budovať cirkev, Tvoje kráľovstvo. Amen. Litánie k Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Duchu Svätý, zostup z trónu svojej velebnosti a vybuduj si stánok v srdci svojho služobníka. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý si s Otcom i Synom uctievaný, nauč ma žiť v stálej prítomnosti Božej. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý si s Otcom i Synom uctievaný, nauč ma žiť podľa vôle Najvyššieho. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý sídliš v srdci Božieho Syna, nauč ma poznávať ťa a úprimne milovať. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý sa staráš o slávu Boha Otca, nauč ma žiť v odovzdanosti a v úplnej dôvere v Boha. Buď zvelebený. Duchu Svätý, znamenie ohnivých jazykov, zapáľ v mojom srdci oheň svojej lásky. Buď zvelebený. Duchu Svätý, tajomná holubica, nauč ma chápať sväté písmo. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý nemáš tvár ani meno, nauč ma správne sa modliť. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý hovoríš ústami prorokov, nauč ma žiť v pokoji a vo vyrovnanosti ducha i duše. Buď zvelebený. Duchu Svätý, horiace ohnisko lásky, nauč ma žiť múdro a trpezlivo. Buď zvelebený. Duchu Svätý, darca všetkých darov, nauč ma žiť v pokore a skromnosti. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pretekajúca pokladnica milostí, nauč ma chápať cenu utrpenia. Buď zvelebený. Duchu Svätý, bezodná pokladnica milostí, nauč ma správne využívať drahocenný čas. Buď zvelebený. Duchu Svätý, z pokladnice, ktorého neubúda, chráň ma od každej nelásky a pýchy. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorého bohatstvo nikto nespočíta, nauč ma čeliť zbytočným predstavám a myšlienkám. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pre mnohých darov, nauč ma vyhýbať sa neužitočnej činnosti a planým rečiam. Buď zvelebený. Duchu Svätý, z ktorého plnosti sme všetci prijali, nauč ma mlčať a vedieť prehovoriť v pravý čas. Buď zvelebený. Duchu Svätý, láska večná, nauč ma dávať dobrý príklad iným. Buď zvelebený. Duchu Svätý, dobrota nekonečná, daj mi vytrvalosť v dobrom. Buď zvelebený. Duchu Svätý, sladký učiteľ, nauč ma správne zaobchádzať s ľuďmi. Buď zvelebený. Duchu Svätý, milý priateľ duší, nauč ma nikoho neposudzovať a na krivdy nikdy nespomínať. Buď zvelebený. Duchu Svätý, obšťastňujúce svetlo duše, nauč ma vidieť potreby iných a nezanedbávať dobré skutky. Buď zvelebený. Duchu Svätý, Oče úbohých, daj mi poznať moje chyby.
buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý konáš v dušiach zázraky, veď ma bdelosťou k dokonalosti. Buď zvelebený. Duchu Svätý, pred ktorým nič nie je utajené, nauč ma unikať osídlam diablovým. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý poznáš budúcnosť vesmíru, pomôž mi vymaniť sa z područia tela a diabla. Buď zvelebený. Duchu Svätý, ktorý poznáš i moju budúcnosť, zverujem do Tvojej ochrany i moju rodinu, priateľov, dobrodincov a všetkých ľudí. Buď zvelebený. Duchu Svätý, s Tvojou božskou pomocou, nauč ma žiť na česť a slávu Božiu, k spáse duší a k radosti Matke Božej, aby som mohol umrieť ako užitočný sluha. Amen. Amen. Pochváľ Ježiš Kristus, bratia a sestry. Tak dnes by som, ja sa volám teda Michal, som z Vedenského spoločenstva a chcel by som vám tak povedať také svedectvo ohľadne jednej veci. Som vám v minulých častiach spomínal napríklad Ega, Straku, Michala, to je taký reper, taký známy, ktorý spieva takú piesň, že žijeme len raz. A už som vám predchádzajúci, môžete si pozrieť, hovoril o tom, že ako sme začali, prečo sme vlastne začali, čo si ono myslí, má tieto veci. A pred mesiacom a pol mi, alebo pred dvoma mi napísal jeden odsúdený z Čech, z Mírova. A chcel by som vám to prečítať, ale chcel by som vám čo povedať. Mírov je väznica, z ktorej utiekol Kajne, keď si dobre pamätáte. Je to druhá najťažšia väznica v Čechách. A za normálnych štandardných okolností, čo sme sa pýtali, 12 rokov tam nebol žiadny koncert. To znamená, že tam, je tam podstav príslušníkov, to je asi všade, v každom oddelení alebo v každej väznici. A vlastne veľký problém je sa tam dostať. A za štandardných okolností sa nedokážem do takéto väznice dostať s nejakou kresťanskou kapelou. Je to proste nemožné, lebo proste stojí to veľké úsilie, musí s tým súhlasiť riaditeľ a viete, jak to funguje, že nie všetci riaditeľi a kráčovské sú vôbec sú pokrstení a v Čechách je to ešte, by som povedal, také viac vypuknuté alebo vypuklé, že proste, že je to taký problém. Ja napríklad posielam takéto žiadosti riaditeľom a prečítam vám to a potom sa trošku k tomu o tom porozprávame. Takže ja vám prečítam taký ten dopis, ktorý mi prišiel a ktorý súhlasí aj so zverejnením, ako samozrejme, že... Vážený pane Libante, jmenuji sa Honza, je mi 25 let a sedím za vraždu ve viesnici Mírov. Poprvé som sa o vás dozvedel, kdy ste uspožádal perfektný koncert Ega u nás ve viesnici. Bylo to skvelé oživenie. Ďakujem vám. Spomínam si na jednu situáciu, ktorá dokladá, jak chytše šírite Boží slovo. Ja som viežící, ale je tady spousta lidí, ktorí mají postoj typu. Kdyby si viežil, tak nepácháš. A práve jeden z nich mi po koncerte řekl, že je rád za to, že se za neho Ego pomodlil. Tento odsudený sa práve díval z okna. Nebol dole. Nesel dole, bol iba v okne. A videl, jak sa Ego za mnou modlí a toto mu zmenilo. Teraz pokračujem ďalej. Od Ega sa mi nejvíce líbi píseň Žijeme len raz, ktorá mne inšpiruje, motivuje a už svým textem. Moc sa mi líbi vaše dojemné příběhy, ktoré ste vkládali medzi písne, protože sa mne velice dotkli mého srdce. A myslím, že nejen mého. Už nevím, který to byl, ale při jednom příběhu se mnohem více uvedomil, jak moc je důležitý lidský život a co musí být pro matku ztratit dítě. Načož jsem zase začal přemýšlet o důstojné omluvě pozůstalým. Nejdříve se k činu přiznal,
ale poté sem měl obhájce, který měl taktiku vinu popírat, takže i když jsem se chtěl omluvit a doslova jsem cítil povinnost projevit sebareflex, nemohl jsem. Čo znamená, že on sa chcel, on niekoho zavraždil a chce sa pozostalým omluviť. Pozostali dostali pouze formálny dopis, ve ktorém bylo, že mne mrzí táto nešťastná událosť a môj dopis, čo považuji za dosť nedôstojné a nemravný. Pamatuj si, že som dokonce napsal dlouhý omluvný dopis až po soudech a poslal jsem ho paní obhajkyně ke kontrole. Řekla mi, že je hezký, ale že se ještě omlouvat nebudu, protože bude ještě dovolání. A dopis mi nevrátila. Po vašem koncertě nasledovala stejná situace. Stál jsem, cítil potřebu se omluvit, ale nechtěl jsem jít proti obhajci, který to nechtěl. V práci se ke mne dostala vaša brožúrka Novinky z Dizmasu, kde som si znova pripomnel koncert u nás a znova som četl príbehy, ve ktorých je tolik dobra, že som si řekl, už dosť. Bůh vám žehnaj za to, co děláte pro lidi. Rozhodl som sa, že udelám to, co považujú za správne, i když to ostatní niekto správne nepovažuje. Žijeme len raz. Omluvím sa. Udělal jsem strašnivou věc, která mě moc mrzí a nedokážu si představit, co prožívají pozůstalé, když vím, jak moc chybí své mamce a to jsem pouze vo vězení. Kteří přišli o tak blízkého člověka, natož, když se o mě určitě myslí, že jsem bezcitný vrah díky způsobům obhajoby. Už jsem napsal návrh omluvního dopisu, který bych chtěl poslat, ale začaly mi napadat otázky typu. Není příliš pozdě, je to 2,5 roku. Neublížil jim ještě více? Neotevřu starou ránu? Přijmou moji omluvu? Jsou věřící a tak dále. Proto, pane Libante, chci vás poprosit, zda byste se mohli pomodlit za duše zomrelého a pozůstalé. Aby mi dokázali odpustiť i za mne, aby ich všetky pochybnosti vzal odvahu a omluvil sa. Pred 2 týždňami alebo 3 som dostal dopis od toho odsúdeného, ktorý mi povedal, že už napísal a poslal omluvný dopis tejto rodine. My sa to modlili a ja som pozbudzoval, aby to spravil. Keď to spraví z hĺbky srdca, keď sa to pomodli, pozve Ducha Svätého. Takže všetko to je vždycky na Božú slávu. To len niekedy diabol nám bráni v tom, aby sme sa ospravedlnili za to, čo sme spravili. Za to, za čo sa hanbíme. Lebo si myslíme, aké to bude mať následky. Ale verte mi, že skrúšený duch je milý pred Bohom. A tak vidíte, že tento svet nechce. Nechce omluvu, nechce to. Chce vždycky len niečo tu. Mať sa tu najlepšie. Ale to vytrvalosťou Duch Svätý ho pohaná k tomu. A vždycky si použije niekoho. A práve v tejto väznice, v tejto Mirov, aby som to premostil na toho Ega, bolo to, že my Ega použijeme ako trojského kona. Keď neviete, čo to je, je to to, že pošleme ako v úvodzovkách v ich svetských očiach niečo vzácne. Takže ja im napíšem. Pán riaditeľ, Michal Ego Straka chce k vám prísť vystúpiť. Za vystúpenie bere 4000 eur, čo je pravda. Ale vo vašom prípade to spraví z vlastnú aparatúru, s vlastným zvukárom a na vlastné náklady. Všetko zadarmo. A takto sa niekedy dostaneme tam, kde by sme sa štandardne nedostali. A práve Michal nás takto dostal do väznice Mirov, kde by som sa v živote nedostal. A tam som mohol medzi týmito piesťami povedať aj svedectva o tom, že Boh je živý a ukázať im, že Boh sa mení. A nie, že Boh sa mení, ale že oni sa majú zmeniť. A to je dôležité. A chcem povedať, že odtiaľ už s Mirovami napísali
siedmi ľudia, ktorí si s nami dopisujú, ktorí s nami vyplnú biblický kvíz a ktorí ďalej evangelizujú. Tak som sa s vami chcel to podeliť. Jak to vnímam. Jako Pán si môže použiť hocikoho a hocikde. A je to na nás, aby sme s ním kráčali, aby sme vedeli využiť každú príležitosť, ktorú nám Boh dáva. Aby sme mali predsudky, aby sme sa nepohoršovali len kvôli tomu, lebo nám sa nechceli kročiť. Tak ja sa za to modlím, aby boli zlomené tieto puta toho klamstva, aby ste vykročili, aby sa modlili. A namiesto toho, aby sme ohovárali alebo osočúvali sa za toho človeka, pomodlili. Tak vám to žehnám a prajem. S Pánom Bohom. Ešte ťa na záver chcem poprosiť. Pridaj sa k nám vo večerných modlitbách každý deň o 8 hodine večer. Budeme sa modliť aj za teba. Kleonite píše: Týchto lístkov mám veľa. Nerozmýšľala som nad tým, ako ich dobre schovať, nakoľko som bola nasytená Otcovou nepretržitou prítomnosťou. Keď si v hojnosti, nemyslíš na čas hladu. Páter Pio mi vtedy slúbil, že pôjdem s ním k Ježišovi. Ak sa to nesplnilo, bola to moja chyba. Kto vie, koľko iskier, ktoré vyšli z toho ohnivého srdca, sa stratilo. Dnes, keď je hlad, sa snažíme zbierať aj popol. Tieto poznámky odhaľujú Otcovu veľkú túžbu chcieť nás vyzdvihnúť láskou vysoko, okamžite. Okamžite tak, ako nám to jedného dňa sám povedal. On miloval božsky. Nenútil nás, ale lákal nás konať dobro. Jedného dňa bol v zákrstí. Poboskala som mu ruku a nemala som mu už čo povedať. Pozrela som sa na neho a spýtala som sa ho: Páter môj, povedzte mi, kto ste? Ja vás naozaj nerozumiem. Ty mi nerozumieš? Hovorí Pater Pio. Som jeden brat, trápenie duši a požierajúci oheň, odpovedal. Pri spovedi mi vždy povedal: Ponáhľaj sa vyprázdniť a výjsť zo seba, aby Ježiš mohol vojsť a kráľovať ako zvrchovaný Pán. A ďalšia veta, ktorú mi najčastejšie adresoval, bola táto: Dávaj si pozor na bodnutie tohto ja za každým, keď sa vynorí alebo sa vzbúri. Pomaly, potroške, nakoniec zomrie. Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Keď som prišla na polnočnú,
Hneď na začiatku svätej omše som sa pohrúžila do hlbokej sústredenosti, v ktorej som videla betlehemskú jaskinku plnú veľkého svetla. Pána Mária vinula Ježiška do plienočiek, naplnená veľkou láskou, ale svätý Jozef ešte spal. Až keď Božia Matka uložila Ježiška do jasličiek, Božie svetlo zobudilo Jozefa a aj on sa začal modliť. Po chvíli som však zostala sama s malým Ježiškom, ktorý vystieral ku mne svoje rúčky. Pochopila som, že si ho mám vziať na ruky. Ježiško si pritúlil svoju hlávku k môjmu srdcu a s hlbokým pohľadom mi dal poznať, že mu je dobre pri mojom srdci. V tej chvíli mi Ježiško zmizol a zaznel zvonček na sväté príjmanie. Moja duša omdlievala od radosti. Mária, ty nás zhromažďuješ pri chudobných jasliach svojho najmilšieho syna. Spolu s tebou chceme zaplniť prázdnotu, ktorú mu mnohí pripravili, a odovzdať narodenému spasiteľovi lásku svojich srdc. V tebe chceme milovať Ježiška, bojovať proti hriechu a prinášať zadozučinenie za toľký chlad a nevďak, ktorý sa mu dostáva od mnohých srdc. O Mária, priveď ľudstvo k pravej láske k Ježišovi, ktorý sa z teba narodil pre spásu všetkých. Ďakujeme ti, že konáš v skrytosti, tichosti a pokore víťazný plán svojho nepoškvrneného srdca s triumfom milosrdenstva a odpustenia. Ježišu, klaniame sa ti vo všetkej láske a pokore, akej sme schopní. Ožiar nás dnes jasom svojho božského svetla, ktoré rozsievaš všade navôkoľ, a naplň nás nesmiernou bázňou voči tebe, ktorý si sa natoľko ponížil, že si sa stal jedným z nás, aby sme ťa my mohli dosiahnuť. Velebíme tvoje božstvo, ukryté v maličkom dieťatku, a ponúkame ti celé svoje srdcia. Zverujeme ti prenasledovaných, trpiacich i tých, ktorí nepoznajú tvoju lásku, a zvlášť úbohých hriešnikov. Zatvor, prosím, celé ľudstvo do mora svojho nepochopiteľného milosrdenstva. Svätá Faustína, oroduj za nás, nech sa naše srdcia stanú milým a pohodlným príbytkom pre Pána a Kráľa celého sveta. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posieláš svojho svätého ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával
a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným pánom a spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený. Pre každý národ je dôležitá rodina, zvyky a tradície a je na nás, aby sme odkaz našich kresťanských predkov odovzdávali ďalej našim deťom. Ťažké chvíle sa dajú prekonať len v súdržnej rodine posilnenej modlitbou posvetného ruženca. Budeme sa modliť v hájičku pri veľkých kostolanoch. Pripojte sa z vašich domov na diaľku. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku narodenia Panny Márie putovať vzdečnosti na toto miesto. A tak sa stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Teraz sa tu budeme modliť my za naše úmysly. A teraz si pripomeňme slova blahoslaveného Bartolomeja Longa, obráteného satanistu. Napriek pokániu som bol neustále prenasledovaný myšlienkou, že patrím satanovi a stále som jeho otrokom a že na mňa čaká v pekle. Keď som na to myslel, dostal som sa do stavu zúfalstva a bol som blízko sebevraždy. Vtedy som v srdci počul ozvenu slov oca Alberta, ktoré mu opakovala Panna Mária. Ten, kto rozširuje môj ruženec, bude spasený. Tieto slova osvietili moju dušu, padol som na kolená a zvolal som. Ak sú tieto slova pravdivé, budem zachránený, pretože neopustím túto spustošenú zem, kým tu nerozšírim tvoj ruženec. Presne v tej chvíli sa ozval zvon farského kostola, ktorý ľuďom ohlasoval čas modlitby Anjel Pána. Bolo to ako pečať môjho rozhodnutia. Pevný návod do najbližšieho obdobia, ktorého sa niektorí tak veľmi boja. Blahoslavený Bartolomej Longo o Márii. Vzývaj Máriu, nech jej meno nikdy neopúšťa tvoje pery, nech nikdy neodíde z tvojho srdca. Nasleduj Máriu a nikdy nezídeš z cesty.
Ak premýšľaš o Márii, nezablúdiš. Ak sa držíš blízko Márie, nepadneš. Ak ťa Mária chráni, nemáš sa čoho báť. Ak ťa Mária vedie, nevysilíš sa. Ak ti Mária pomáha, dôjdeš do neba.